Kristus voskrese. Drahí bratia, drahé sestry, zdravím vás z nášho duchovného a formačného centra, Božieho služobníka Ivana Masteliaka, a tak ako to býva posledné soboty zvykom, chcem sa k vám prihovoriť a ponúknuť niekoľko myšlienok na nedeľné evanjelium. Už máme 5. nedeľu veľkonočnú. Nedeľa, ktorá nesie názov o slepom alebo o uzdravení slepého. Ján evanjelista nám ponúka k rozjímaniu príbeh, ktorý je trošku dlhší, ale hovorí veľa pekných vecí a keby sa dalo, zastavili by sme sa nad všetkými, ale nie je na to čas. Preto sa chcem zamerať aspoň na niektoré. Prvá vec je to, že Ježiš prichádza a uzdravuje človeka, ktorý o to neprosí. On na svojej ceste vidí človeka, ktorý niečo potrebuje. Človeka, ktorý je slepý a žobre. Čiže svojím spôsobom nemôže sa nejak sám zabezpečiť, či nejak sám dostať do nejakej svojej lepšej situácie. A počujeme, že je to človek, ktorý je slepý od narodenia. Čiže celý jeho život je v tme. Celý jeho život je v tom, že nepozná svet, nepozná svoje okolie. Teraz vlastne, keď sa všetko tak pekne ukazuje na jar, ako to všetko rozkvíta, ako to rastie, tak človek si uvedomí, aká to bola veľká tragédia toho človeka, keď nemohol vidieť tú krásu, ktorá dnes či teraz obklopuje nás. Ježiš prichádza k nemu a nič mu nehovorí. Špeciálne sa ho nevypytuje na jeho životné cesty, na jeho osud. Tak ako sme to počuli v minulých nedeliach pri Samaritánke či pri ochrnutom. Jednoducho robí z hliny a zo slín blato, utiera alebo nanáša slepému na oči a hovorí: choď, umyj sa v tej nádrži Siloé, čo znamená poslaný. Taký zvláštny znak, či taká zvláštna symbolika. Vidíme, že Ježiš ako keby opakuje ten moment stvorenia. Berie čosi, tú hlinu, ten materiál sveta, pretvára ho svojimi rukami a vkladá ho na človeka. Keď som čítal tento text, tak ma tak nejak napadlo, že vlastne Boh vkláda či vtláča na človeka svoje plány. Boh vlastne utvára tie veci, ktoré majú človeku pomôcť vidieť lepšie isté veci. Svoje povolanie, svoju rodinu, svoje manželstvo, či kňazstvo, alebo zasvetený život. A hovorí mu: choď, umyj sa. Ježiš vlastne na začiatku nehovorí, ako som už spomenul, veľa vecí a človek sa nepýta prečo. Nepýta sa, prečo to robí, prečo ho vlastne maže nejakým blatom. Je to taká slepá viera. To sú také momenty, kedy ešte veľa veciam nerozumieme. Ale čo je dôležité, vydávame sa za slovami Ježiša Krista a robíme to, čo on od nás chce. Druhá vec, ktorá pre mňa je taká pekná, veľmi dôležitá, že čo to je vlastne to Siloé, alebo tá nádrž Siloé. Tá mi zase pripomína istú formu modlitby, alebo krásu modlitby. Do mesta, do tejto nádrže bola voda privádzaná zakrytým kanálom. A vlastne prinášala tú životodárnu vodu, môžeš povedať najprv skrytá. Bol skrytý prameň, skrytá cesta,
ale tie účinky sa dali objaviť, keď človek tam prišiel. To je modlitba. Niečo, čo vlastne nevidíme, ako prichádza do nášho života, nevidíme, ale vidíme výsledky. Nevidíme cestu, ale vidíme plody. A keď vlastne spojíme Božie slovo, to vlastne, čo Ježiš povedal slepému, choď umý sa, a keď vlastne porovnáme alebo pridáme to, že človek sa dotkne vlastne tej vody, čiže tej sily modlitby, keď to spojíme, tak zrazu začíname vidieť. Začíname vidieť život. Začíname vidieť Krista. Začíname vidieť to, čo je dôležité pre nás. Ale vidíme, že Ježiš človeka ako keby uzdravuje a zároveň povoláva na cestu. Lebo ten slepý, keď sa ho pýtajú, kto to bol, človek Ježiš. Čiže ešte niekto, s kým on nemal osobný vzťah. Niekto, kto ešte vlastne ho nezasiahol až tak hlboko. Cez tie Božie dotyky, či cez ten Boží plán, človek nielen vidí, čo má robiť, alebo nevidí len svoju cestu, ale vlastne po tej ceste sa približuje k Bohu a Boha poznáva. A toto je možno dôležité aj pre túto dnešnú nedeľu, aby sme neboli slepí na Božie znaky, aby sme neboli hluchí na Božie slovo, aby sme neboli nemí a nežili život bez modlitby. Aby tie také základné pilieriky toho nášho života nám stále pomáhali vidieť krásu vzkriesenia a dar Paschy. Kristus voskrese.